V jednom lese na Polabí bývajú tri ježibaby, ktoré sa tam presídlili odvahu. Kto chce vojsť do toho lesa, ježibaba nevyhne sa a musí mať mimoriadnu odvahu. Musí dávať pozor, aby ho tie ježibaby ako dezert po večeri nezjedli. Cingilingy, cingilingy, blom, blom, blom. Ježibaby sú vždy hladné, pochrúmali by ho riadne, aj keď by bol absolútne nejedli. Chystajú si nové háby, tie tri hodné ježibaby, ako keby šli na modnú prehliadku. Prikryli si hlavy čímsi, obliekli si staré džínsy a šetria na jazdenú Fiatku. Jedna ľudí do tmy vábi, ostatné dve ježibaby zmietajú sa v neustálom napätí. Rytmy a číhajú kdesi v prítmi, kto im na tú habaďúru naletí. Cingilingy, cingilingy, bom, bom, bom. Či sa nájde niekto slabý, koho si tie ježibaby po večeri ugrilujú na ražni, na ražni. Našiel sa len jeden občan, istý Jano Kopáč Kopčian, ale ten bol nečakane odvážny, odvážny. Nemal ruky, ale laby, a tak tie tri ježibaby pekne rúče vyobšíval po zadku. A potom ich vyhnal z lesa. Takže deti, nebojte sa, v Polabí je zase všetko v poriadku.